V Šalianskej poliklinike bude opäť laboratórium klinickej biochémie a hematológie. V týchto dňoch prebieha obnova priestorov. Laboratórium klinickej biochémie a hematológie kedysi v Šali bolo, avšak zaniklo s nemocnicou. My ako poliklinika Nitrianskeho samosprávneho kraja sa snažíme rozširovať tie služby, ktoré naši lekári, naši poskytovatelia zdravotnej starostlivosti potrebujú k svojej práci s pacientom. A sme veľmi radi, že nejaké o 2 mesiace tu za môjim chrbtom vznikne laboratórium, alebo odbornejšie povedané laboratórium klinickej biochémie a hematológie. Laboratórna diagnostika už patrí tým základným metódám diagnostiky, čo lekár potrebuje prakticky k tej každodennej práce, takže robia to na dennom poriadku. Laboratórium by malo byť podľa slov riaditeľa polikliniky otvorené v mesiaci október alebo november. Nachádzať sa bude v pavilóne D, v časti, kde počas šírenia koronavírusu fungovalo očkovacie centrum. Zámerom celého toho projektu bolo v rámci komplexnosti služieb zabezpečiť pre ambulancie, teda aj pacientov, občanov, zabezpečiť služby v rámci celého portfólia ako klinické, biochemické, hematologické laboratórium a ponúknuť služby pre ambulancie v rámci plného rozsahu. To znamená, že my zabezpečíme služby aj iných odborností, laboratórnych vyšetrení a tým, že lekár nebude mať v podstate starosť hľadať možnosti aj inde, ale my to zastrešíme celé komplexne. A tú promptnosť výsledkov hlavne, lebo ak teda to laboratórium nie je v rámci polikliniky, vyšetrenia, výsledky vyšetrení sa vlastne oddaľujú a pre diagnostiku pacientov a lekárov je to vlastne veľká nevýhoda, veľký handicap a to chceme odstrániť vlastne týmto zriadením laboratória. Čiže vieme si povedať, že možno do koľko hodín alebo dní už majú výsledky k dispozícii? Štandardne je to v rámci dňa určite, biochémia, hematológia a statné výsledky, keď sú súrni pacienti, teda súrne prípady, tak je to do hodiny, vieme zabezpečiť vyšetrenia. Budú to najlepšie testovacie zariadenia, prístroje, takže ja si myslím, že to bude prínosom pre celý región. Dajana Hanesová, Televízia Krea.